na teba a ty nič. Vieš, Vlado, ja dnes nemôžem ísť. Nemôžeš? A to už prečo? Pozri sa, akú ťažkú báseň sa musím naučiť. Netáraj pre takúto báseň. Áno, musím sa naučiť báseň pre mamu. Škoda, Milan, tak som sa tešil, že si dnes pôjdeme zahrať futbal a potom pôjdeme na kofolu. Pozri, mám aj eurá. Vieš, Vlado, mama bude mať sviatok a ja by som ju chcel prekvapiť, no. Mohol by si tú báseň aj skrátiť, alebo vynechať celý verš. Ale ako to potom bude vyzerať? Ukáž, ideme to celé prečítať spoločne a možno prídeme na fíger, ako oklamať báseň. Jednoducho vynechať kúsok a mama nič nezbadá. Skúsime to. Čože sa to vo mne skrylo, to mi srdce veľmi bilo. Ako máme povedať, že ju mám tak veľmi rád? No, nie je to až také ťažké. Vynechaj tretí riadok. Uvidíš, bude dobre. Ja sa to nikdy nenaučím, ide mi to na nervy. Ale Milan, nebuď ako malé dieťa. Len pekne pomaličky, skús to. Čože sa to vo mne bylo, čo mi srdce zbilo, lebo mám mamu rád. Ach ty babroš, tak tu zase vynechaj. Len čo som dnes povedal, tento kvietok ráno vstal a mama mala sviatok. Vidí sa mi, že je to zlé. Ty si ale trúľo, tebe sa to vôbec nerímuje. A malo by sa ako v iných básničkách. Nedalo by sa ešte niečo vynechať? No potom už z nej nič nezostane, ty trúľo. Čo tu robíte, deti? Už sú hotové. Myslíš zákusky? Áno, milá mamička, ty robíš najlepšie zákusky s ovocným krémom. Vlado, ponúkni sa. A kde je krém? Chýba v nich ovocný krém. To sú len také obyčajné zákusky, ja také nechcem. No, chvíľu som vás počúvala za dverami, ako sa učíte básničku a ako si ju skracujete. Tak som sa rozhodla, že ani ja sa nebudem babrať so zákuskami. Tak som si skrátila prácu a urobila som zákusky bez krému. Ja sa tu báseň naučím celú, neskrátim si ju. Ako chceš, ja ťa už čakať nebudem. Idem len hrať futbal. Ahoj. Kamaráti moji, pomôžte mi, prosím. Drahá moja mamička, čože sa to vo mne skrylo, to mi srdce veľmi bilo. Ako máme povedať, že ju mám tak veľmi rád. Len čo som dnes ráno vstal, kvietok mi tak povedal. Že si nový šat a mamke choď zaželať. Každý kvietok je dnes taký, malé slova plné vďaky. Ďakujem vám, kamaráti. No ešte dvakrát si ju prečítam a už ju budem vedieť celú. Ale to vôbec nie je až také ťažké. A potom ju pôjdem povedať mame.